Zatiaľ, čo v československej Mollige bola reprezentačná prestávka, ktorú slovenské hádzanárky využili na týždňové sústredenie a dvojzápas s Ukrajinou, najvyššia domáca súťaž hádzanárov Nike Handball Extraliga pokračovala počas víkendu kompletným piatým kolom. V televíznom šlágri cestoval vicemajster z Košíc na palubovku Nových Zámkov, ktoré v uplynulom kole utrpeli v Bojniciach vôbec prvú prehru v aktuálnej sezóne. Liptákovci sa zhostili role favorita, ale vydržala im len počas úvodných 20 minút, keď po sérii niekoľkých chýb domácim vyšla trojgolová šnúra a Magdolen v 20. minúte poslal kolesárovcov premiérovo v zápase do vedenia. Hostia sa s tým dokázali vysporiadať, no po dvoch presných zásahoch v závere polčasu odchádzali do šatní s mankom 12-15. Do druhej časti vleteli domáci gólom Kučeru, v 37. minúte skresali Košice strelami Ľocha s Hruščákom na 2 góly, ale dotiahnuť sa vicemajstrovi nedarilo. Do ďalšieho priebehu čoraz častejšie prehovárali vylúčenia, keďže súboje sa vyostrovali a po 40 minútach hry to stále vyzeralo pre hosti nádejne. V 47. minúte po Juhasovom góle však Zámčania odskočili už na 26-21 a čím viac sa Košice snažili zvrátiť stav, tým menej sa im to darilo. Vatkerty zvyšoval 6 minút pred koncom už na 30-24. Hostia následne štvorgólovou šnúrou vykresali nádej, ale na zvrat to nestačilo a na konečných 34-31 upravil Tomáš Dévaj. Najlepším kanonierom celého duelu bol tradične Patrik Hruščák, autor 10 gólov. Domácich potiahol 7-gólový Gabriel Vatkerty. Zámčania sa tak posunuli na 4. priečku tabuľky, Košice sú hneď za nimi na 5. pozícii. Topolčani v uplynulom kole vybojovali po remíze a dvoch prehrách prvé víťazstvo v sezóne, keď triumfovali nad Martinom a zdá sa, že im dalo krídla. Vzostupnú tendenciu potvrdili aj v Bratislave, kde v absolútne vyrovnanom prvom polčase neustále tlačili a držali sa s domácimi bok po boku. Patrili im aj záverečné minúty prvého dejstva, keď najprv pivot Jakub Tóth poslal Topolčancov do vedenia, aby následné tri presné zásahy z ruky Jovanovského s Panovským zabezpečili náskok 13-10. Minútu a pol pred prestávkou znížil Varga, no posledné slovo mal Miroslav Jovanovský, ktorý upravil na polčasových 14-11 pre hosti. Aj po zmene strán mali hostia priebeh pod kontrolou a v 35. minúte zveladili svoj náskok po strele Daniela Poláka už na 6-gólový. 15 minút pred koncom ale domáci zabrali, trojgólovou sériou znížili na 18-22, no hostia si vedenie strážili. V 54. minúte znížil Tomáš Kysel na 3 presné zásahy a následne ani jeden zo súperov dlhočizných 6 minút neskóroval, čo bolo v prípade Topolčian rozhodujúce. Na konečných 24-26 už len kozmeticky upravil v samom závere Daniel Ivány. Najlepším strelcom hostí bol 10-gólový Lazar Panovský. So 6 presnými zásahmi mu sekundovala nová posila Daniel Polák. V domácom drese sa zaskvel autor 8 striel Tomáš Kysel, ktorý premenil 6 sedmičiek a v tomto smere mal 100% bilanciu. Topolčany sa po druhej výhre v rade posunuli na 7. miesto tabuľky, ŠKP je po víkende 8. Výkon Hlohovca v aktuálnej sezóne je spoľahlivý. V doterajšom priebehu zaváhali iba s Košicami a Považskou Bystricou. Zvyšné dva zápasy s Bojnicami a Topolčanmi zverenci Samuela Mažára zvládli a rolu favorita potvrdili aj v súboji 5. kola so Šaľou, ktorá pricestovala do Hlohovca s 11 hráčov. Strelecký účet si hostia otvorili až v 10. minúte po presnej strele Tomáša Bogára, ktorý upravoval na 4-1. Aj ďalšie minúty patrili jednoznačne domácim, ktorí pod taktovkou 6-gólového Štepána Součka viedli v 18. minúte 10-3. Po 4-gólovej sérii v závere prvého dejstva 17-8 a do šatny odchádzali s vedením 18-9. Šalanom polčasová prestávka prospela. Do druhej časti vleteli troma strelami v rade, z ruky Sedláčka, Bleha a Moravca, čím znížili náskok domácich na 6 gólov. V 39. minúte zase neúnavný Tomáš Bogár dokonca na 5, ale dotiahnuť rozbehnutý Hlohovec nebolo v ich silách napriek sympatickému odporu, ktorý Kelemenovi zverenci kládli a 7 minút pred koncom už prehrávala Šala dvojciferným rozdielom. V závere ešte potiahla Sporta Spanilu štvorgólovku, ktorá už nič neriešila, iba zveladila náskok na úctyhodných 13 gólov. Na konečných 37-24 uzavrel 10 sekúnd pred koncom Michal Palonci.
Najlepším kanonierom duelu bol 11-gólový Tomáš Bogár. Za domácich 6-krát skórovali Štepán Souček s Patrikom Paukom. Hlohovec si tak pripísal na konto tretie víťazstvo a v tabulke mu po víkende patrí 6. miesto. Šala je 12. Záhoráci už pred začiatkom sezóny avizovali, že v tej aktuálnej nehodlajú byť fackovacím panákom a zdá sa, že svoje predsavzatie začínajú naplňať. Najprv v uplynulom kole vybojovali prvé víťazstvo v novom ročníku, aby v sobotu ozbíjali o ďalší bod bojnice. A aj v Malackách znova úradovalo duo Valen-Dristič. Domáci zverenci Bojana Čiriča zachytili veľmi dobre úvod. V 7. minúte viedli 6-3 a hosti k ničomu nepúšťali. O 4 minúty neskôr vyrovnal Ďurajka a následne sa začala bitka o každú loptu a meter palubovky. Absolútne vyrovnaný prvý polčas naklonili na stranu domácich Valen s Valachovičom, ktorí v poslednej minúte dvoma gólmi upravili na 18-16. Po zmene strán ale bojničania odpovedali presnými zásahmi Blaha a skvelého Juraja Briadku, ktorý bol s 10 gólmi zároveň najlepším strelcom celého duelu. Super talent Samuel Valent ale opäť prinavrátil záhorákom vedenie. V ďalšom priebehu sa týmy ťahali o každý gól. Domáci trojgólovou šnúrou viedli v 42. minúte 24-21. V zápätí hostia odpovedali sériou 4 presných zásahov a dostali sa do vedenia. Dve minúty pred koncom ešte bojničania viedli, no remízu napokon zariadili presné strely Žuniča a Rističa, ktorý vyrovnal na konečných 28-28. Lazar Ristič bol so Samuelom Valentom opäť najlepšími kanoniermi záhorákov, pričom každý z nich sietil po 6 gólov. V súboji minuloročných nováčikov tak bojnice stratili prvý bod, keďže minulosezónna bilancia vyznela jednoznačne v ich prospech. V tabuľke sú bojnice tretie, záhorákom patrí 9. priečka. Piate kolo skompletizovali dva nedeľnejšie súboje v Martine a Prešove. Na palubovku Nováčika cestovala vedúca Považská Bystrica a hoci sa o Martinčanoch zvykne hovoriť, že majú problémy v druhom polčase, v dueli s favoritom to začalo škrípať už v prvom. Konkrétne v jeho polovici, keď si hostia trojgólovou šnúrou vytvorili náskok 12-7 a o 5 minút neskôr vyhrávali zverenci Vaška Strachu už 15-9. Na polčasových 14-20 uzatváral domáci pivot Gardarson. Paradoxne, po zmene strán dokázali Martinčania držať s favoritom krok, na presné zásahy hosti odpovedať a nebyť manka z úvodnej 30-minútovky mohli výraznejšie potrápiť vedúci celok tabulky. Druhú časť totiž prehrali iba najtesnejšie 15-16. V závere duelu sa domácim podarila trojgólová séria, o ktorú sa postaralo trio Uhriňák, Mudrák a Slezák, a ktorou skorigovali v 56. minúte na 27-34. No hoci sa veľmi snažili, na prípadný zvrat to nestačilo. Považská Bystrica si kráčala po ďalší dvojbodový zisk a po 5 kolách suverene kráľuje v tabulke domácej najvyššej súťaže ako jediný celok s plným počtom bodov. Martin je 10. Najlepším strelcom domácich bol Islandian Christian Helgi Gardarson, autor 6 presných zásahov, o gól menej nastrieľal Christian Uhriňák a Hákon Ingi Haldorsson. Považanov potiahol 7-gólový Jozef Hozman, 6 presných striel pridali Martin Briadka s Ľubomírom Ďurišom. O 10 gólov menej nastrieľala ďalšiemu favoritovi Modra. Zverenci Davida Bernera cestovali do Prešova v zúženej zostave, ale s výnimkou úvodov oboch polčasov, do ktorých gólovo vstupovali až po 8 minútach hry, sa snažili nepúšťať Tatran do priveľkého náskoku. Prešovčania, ktorí mali v nohách sobotnejší víťazný duel českej extraligy s pražskou Duklou, stavili na domácu omladinu, ktorú nebojacne púšťa k slovu tréner Antl čoraz viac a mladíci sa mu za dôveru odvďačili skvelým výkonom. Po hetriku Damiana Mitala viedli domáci v 25. minúte 15-8 a sympaticky bojujúci hostia so spoľahlivým Števčekom v bráne v závere polčasu ešte znížili na 15-10. Po zmene strán Modranom opäť trvalo 8 minút, kým gólovo prerušili sériu 5 presných zásahov Tatrana a hoci im snahu uprieť nemožno, rozbehnutému Prešovu dokázali odpovedať iba sporadicky. V 42. minúte po presnom zásahu Danila Chajana prehrávali už dvojciferným rozdielom a o víťazovi nebolo pochyb. Najviac gólov do modranskej siete nasúkalo trio mladíkov.
9 nastrieľal Damian Mitál, ktorý v sobotu oslávil iba 17. narodeniny, 7 pridal Marko Antl a 5 talentovaný Ukrajinec Danilo Chajan. V drese modrý bol 4-krát úspešný skúsený Vladimír Lackovič, ktorý premenil aj dve setničky. Prešov vyhral nad Modrou 36-19 a v tabulke mu po 5. kole patrí druhá priečka za Považskou Bystricou. Modrá so 4 prehrami je 11.